Alebo dreveného božíka si spravili, opili sa a potom sa plodili matka so synom, otec, dcerou a všelijak. Nie to je nebezpečné, že si sa sklonil pred bronzovým bohom. To, čo ide za tým, je nebezpečné. Ak sa skloníš pred Molochom, budeš svoje dieťa obetovať jemu a strátiš syna, vraždiť si budeš syna, dceru. Nie to je nebezpečné, že sa skloníš pred kamenným bohom. Ale keď sa skloníš, to, čo ide za tým, je nebezpečné. Budeš si skaličiš si svoj život, zničíš si zdravie. Nie to je nebezpečné, že sa skloníš pred dreveným božíkom, ale to, čo ide za tým, je nebezpečné. Však, prosím, budú sa ti rodiť deti debilné, alebo ja neviem, postihnuté a tak ďalej. Dneska, kto dneska sa pokloní nejakému bronzu? Nikto. Kto sa dneska nejakej deske pokloní, alebo nejakému, ja neviem čomu? Nikto. Dneska máme iných bohov. Dneska sa to volá ten boh. Alkohol, droga, nezriadený sex, kariéra. To, čo dáš na prvé miesto, to je tvoj boh. Vidíš? Aj dneska platí 10. Nebudeš mať iný bohov, okrem mňa, aby sa im kláňal. Lebo keď sa mu skloníš, to nie ja všemovúci Boh na to doplatí. To ty, synu, dcera, doplatíš na to. Keď sa nechceš skloniť predo mnou, budeš sa musieť kláňať tým božíkom ostatným. Ten alkohol, nezriadený sex, tá droga, to je tvoj boh. To, čo si postavil na prvé miesto. Vidíš to? Vidíš, 10 platí ďalej. 10 platí. Boh nás nenúti, po ktorej lavičke máme ísť. Boh nás len provokuje. Prečo? Lebo Boh je láska. A prvý predpoklad lásky je sloboda. A slobodný som vtedy, ak mám aspoň dve možnosti. A poznám pravdu. A ty poznáš pravdu. Aká je pravda? Boh je láska. Teológ nič iné neurobil, len nalepí na tú jednu vetu, Boh je láska. Nič iné nevymyslíme lepšie a kratšie. Len jednu vetu, aj z osobitnej školy pochopí. Boh je láska, je všetko podstatné. A tvoj život je len túto lásku. Si vybereš alebo nevybereš. Nie je pravda, že Boh zatracuje. To není pravda. Ak zomrieš, to nie je toto a konec. Prejdeš šup, šup a naraz sme z očí v oči pohľad Boží. Nedaj Bože, nesnesieš pohľad Boží. Odvrátiš sa a ísť preč od lásky znamená ísť do nenávisti, do pekla. Nie teda Boh zatracuje, ty sa zatracuješ len sám, sama. Boh len rešpektuje to, čo si vybral, vybrala. Prečo? No lebo je láska. Hej, predpoklad lásky, sloboda a slobodný som vtedy, ak mám aspoň dve možnosti. A ty máš dve možnosti a poznáš pravdu. Vybrať si lásku a nevybrať si lásku. O tom je náš život. Ak príjmeme ten Boží plán, ak odídeme stade, chcem byť dobrou matkou, chcem byť dobrým otcom, tak potom majú naši synovia a dcery velikánsku nádej. Veľkú nádej majú. Čítal som o tej Valtorty, keď to máte niekto tú knižku, tak tam ten Geráze, čo ten nečistý, čo vyhnal Pán Ježiš z neho, to diabolstvo, tak potom tej Valtorce hovorí, že ten nečistý duch sa znova do ňoho vrátil. A tá matka prišla za Ježišom a hovorí: Ježišu, môj syn bude zatratený, ja o tom viem, ale chcem ťa aspoň odprosiť za to, čo ťa tak pourážal. Ty si bol tak dobrý ku nemu a on sa znova vrátil k tomu diabolstvu. Vtedy ho Ježiš pohľadkal po hlave. Vďaka tebe on nebude zatratený. Vďaka tomu, že ty tak miluješ, ty, matka, že sa obetuješ, tvoj syn, tvoja dcera nebude zatratená. Vidíš to? Jak ďaleko ide Boh? Boh dovoluje, aby sme platili lístok do kina jeden za druhého, ale aj lístok do neba. Najčastejšie lístok do neba platia naše matky. Preto to trápenie a preto tá bolesť. Kristus neprišiel bolesť odstrániť ani vysvetliť. Kristus prišiel dať zmysel tvojej bolesti. Ty ako matka trpíš. A táto bolesť tvoja má zmysel. Aký má zmysel? Keď kňaz dvihne paténu pri svätej omši, vždy, keď dvihne paténu na začiatku obetovania, polož tam všetky trampoty. Ježišu, kladem ti na obetu. Farár včera dlho rozprával, už sa mi chcelo spať. Kladem ti to na oltár. Druhé, kňaz dvihne paténu, kalich. Ježišu, kladem ti všetky bolesti. Pourážal ma môj muž, kladem ti to na oltár. Mala som vysoký tlak, bolelo ma koleno, kladem ti to na oltár. Keď kňaz ide obmyť ruky, Žalm 51. Ja som zvykol pred 3 roky, keď som na to prišiel, som si, Bože, však to je toto, keď Dávid zhrešil z Betsabe. Páne, zmizol mňa moju vinu, očistma od mojich hriechov. Však toto sa modlil. Čo to znamená? Kňaz cíti svoju nehodnosť. Ja sa idem dotknúť najsvätejšieho. Bože, ale ja som nehodný. Symbolicky si umývam ruky, ale v skutočnosti srdce. Ty si umý vtedy srdce. V pokore povedz odpust, bola som nervózna. Ježišu, bola som taká
taká hysterická. Tak som na muža, tak Bože, odpusť. Očisti a polož Ježišovi 3 dary. Na paténu trampoty, do kalicha bolesti a potom ešte navrch polož svoje srdce. Ježiš ti hovorí dneska, nestojím tak o tvoju modlitbu, ja nechcem tvoj post, tvoju almužnu, tvoj seba zápor. Daj mi tvoje srdce. Tvoje srdce chcem. Daj mi svoje srdce. Polož mi tam to svoje srdce. Aké srdce? Obmité, plné pokory. Trampoty, bolesti a tvoje srdce. 3 dary dávaš. A teraz kňaz sa modlí. Všimni, jak sa modlí kňaz. Premieni chlieba, vínu na telo a krv Kristovu, premeni aj tvoje dary. A modli sa ďalej, prikáž svojmu svätému anjelovi, preneste to dary na tvoj nebeský oltár. On tak spraví a zhora potom platíš za toho, koho miluješ. Toto je svätá omša. Neskrachuje, jak Devín banka. Prosím pekne, nebeská banka nekrachuje. Toto je svätá omša. Naraz tvoje trampoty majú zmysel, že ty si tu, v Demenovskej doline, a musela si za dovolenku a musíš tu, už sa ti chce spať a ja neviem čo všetko. Naraz tvoje bolesti majú zmysel, strach o syna a naraz aj tvoj život má zmysel. Vidíš to? Pri svätej omši položíš do okienka nebeského na paténu, do kalicha trampoty, bolesti a svoje srdce. Kedy je najpriaznivejšia chvíľka na modlitbu? Ja ti to poviem. Tesne po svetom príjmaní. Prečo? Ježiša mám najbližšie. Kde je? 30 cm od mojej hlavy, v mojom srdci. Privrem oči, aby som buchla do stĺpa, idem naspäť. Ježišu, za svojho syna, narkomana, za cerku. Ježišu, za muža, za moju manželku. To je ono. A máme návod. Návod na život. Ježiš nám ho dáva. Tabletka. Ty si len lyžička, ale tabletka je Kristus. Podať Krista v Božom slove, Eucharistii, v núdznych trpiacich, kňazovi, ktorý, keď slúži svetom, je prítomný Kristu. V spoločenstve, ktoré sa modlí, kde sú 2-3 zhromaždení v mojom mene. 5 príležitosťa môžeš dať, podať Krista. Ty si len lyžička. Od lyžičky závisí len jedna vec, aby bola čistá. Prečo? Zo zablatenej lyžičky pacient nevezme tabletku a potom si zodpovedná ty. To je jedno, či je tá lyžička mosádzna, strieborná, pozlatená, ale čistá. A ako slova v zmysle čistá, nielen v 6. Božom prikázaní, celkové z môjho života sa musí dať prečítať. Moji chlapci a dievčatá musia prečítať. Farár ma nechce zneužiť, vykoristiť, dobehnúť. Keď to on prečíta, vezme tabletku Krista a on sa začína liečiť. Nie farár je lekár. Farár je len lyžička. Tabletkou a lekárom je Kristus. A my ho len podávame, prosím. Takže toto je. Nech sa páči, keď sa chcete niečo spýtať, lebo ja si nahodím tému a rozprávame do rána. Nech sa páči, keď... Alebo možno už aj...